Hezky svižně se nám, dámy a pánové, představil první dechový soubor ze zahraničí. Tentokrát jsou to hosté ze Slovenska. Dechová hudba Bojnická kapela. Jak už sám název říká, tato kapela je z Bojnic na středním Slovensku. Počátky hudby sahají do 20. let 20. století. Tenkrát se kapela jmenovala Požiarník. Kolem roku 95 se soubor přejmenoval na současnou Bojnickou kapelu. V repertoáru není pouze klasická dechovka, ale také písně muzikálové, moderní a taneční. Nehraje jenom na Slovensku, tato kapela ale reprezentuje Slovensko i v zahraničí a dnešek je toho ostatně důkazem. Nasbírala spoustu ocenění na soutěžích a také má 3 CDčka, které již vydala. Kapelníkem této kapely je Marek Flimel a zpívat vám budou Dominika Pösová, Simona Janovičová a Ladislav Mišije. Bojnická kapela! Yeah.
Príjemný dobrý deň vám všetkým, dámy a páni. Dovolte aj mne, aby som vás všetkých v mene Bojníckej kapely pozdravil. Poprial vám krásne posedenie, krásne popočúvanie, trebárs aj takej muziky, akú vám prináša zo Slovenska Bojnícka kapela. Samozrejme, prinášame nielen krásne pesničky, ale aj vrelé pozdravy. Dámy a páni, takže na úvod asi toľko. Prídeme k ďalšej skladbe, bude to skladba z nášho ostatného tretieho CDčka Odtrhla sa skala. Priatelia, to naše ostatné CDčko má názov V záhradočke pod okienkom, tak ako aj ústredná polka. Túto polku vám práve teraz Bojnícka kapela so svojimi solistkami Dominikou Pésovou a Simonkou Janovičovou práve ponúka. V záhradočke pod okienkom. Не кричи, не мой,
Všetkým. Dámy a páni, jistě mi dáte za pravdu, keď poviem, že k peknej pesničke patrí aj nejaká tá úsmevná príhoda, úsmevný príbeh. Ja mám jedného kamaráta, naozaj človek taký dobrého srdca, takto by ste ho rozotreli na chlieb ako masielko. Ale jednu takú dosť závažnú závadu má, rád si trošku uhnie toho pivka, toho vínečka, niekedy to aj skombinuje a proste potom to dopadne, že je úplne, úplne až na mol, sa dá povedať. A raz sa mu to takto prihodilo, príde domov taký riadne, riadne napitý, skúša strčiť kľúč do zámky, jak to tam šparcha, šeliako šramotí, odrazu sa dvere rozletia, ruky v bok, manželka stojí a hneď na neho spustí, teda vynadá mu, čo to dalo do ožranov, čo ja viem, do akých kadejakých mu vynadala. Nakoniec ho otočila vo dverách, kopla do zadku a hovorí, a ťahaj tam, odkiaľ si prišiel. Tak vyšiel na ulicu, z vrecka mobil, vytiahne, vyťuka číslo a hovorí do telefónu, pičo, ahoj, tak stretneme sa tak, ako sme sa dohodli, dobre? Ja už som sa teraz doma vypýtal.
Ďakujeme pekne, dámy a páni, takže toto bola krásna pieseň Elvisa Presleyho, ktorá sa preslávila aj u vás. Naspieval ju niekto tak veľký ako majster Karel Gott. Priatelia, teraz vám ponúkneme valčík, valčík Petra Apolena, ktorý má názov Letela husička. Že ten čas, ktorý bol vyčlenený na naše stretnutie, ten sa pomaly aj isto naplňa. Pred poslednou zmesou ľudových piesní si mi dovolte, aby som sa za bojnickú kapelu s vami rozlúčil. Menovite za Mareka Flimela ako kapelníka. Samozrejme, predstavíme aj speváčky, ktoré vám ďakujú. Dominika Pésová, Simonka Janovičová, a moje meno je Ladislav Mišeje, učím sa s vami takisto. Dámy a pánové, první host ze Slovenska, bojnická kapela, děkujeme. Tak, přátelé, a samozřejmě každá kapela dostává cenu. Já poprosím kapelníka, pana Marka Flimela, pan kapelník, a poprosím prezidenta festivalu, pana Josefa Smíkala, aby sem přišel. On se tam zastaví rád s děvčaty. Tak. Takže to byla bojnická kapela.
Děkujeme. Takže dobré muziky přidávají tak ještě jeden přídavek. Thank you.
www.bojnickakapela.net, tam to nájdete. A až by ste mali záujem o naše spomínané CDčka, tu vzadu sú dostaniu. Ďakujeme pekne a dovidenia.